Okrem kníh tu predávame aj všelijaké iné veci, napríklad CDčka a DVDčka. Ja budem teraz hovoriť o tých CD nosičoch, pretože v posledných týždňoch to objavilo niekoľko vecí, ktoré sú jednak zaujímavé, potom sú to rarity a ešte navyše sú aj dobre počúvateľné. Takže tuto zhruba v tomto rade sa nachádzajú veci, ktoré vyšli v knižnom vydavateľstve Galen, ale sú to CDčka a Galen je známy tým, že vydáva zdravotnícku literatúru a okrem toho aj hudbu, ktorá lieči dušu a uši. Toto sú väčšinou nahrávky Vladimíra Mertu, potom je tu nahrávka folkového zoskupenia Šafrán, Ľudka Merta Třešňák Voňková, ktoré sa prvýkrát objavilo vlastne na CD-čku v takéto podobe s nejakými bonusmi. Tie Mertové albumy sú tiež raritné tým, že sú to buď živé nahrávky z rôznych období, ktoré doteraz nevyšli nikdy, alebo sú to nahrávky pesničiek, ktoré doteraz na CD-čku sa neobjavili, ako napríklad tieto Struny ve vietru, ktoré úzko súvisia s literatúrou, lebo sú to vlastne zhudobnené básne rôznych svetových a českých básnikov. A dve veci, ktoré súvisia iba s hudbou, no jedna z nich súvisí s hudbou, to je Plastic People of the Universe, vydali v Albánii živý album, ktorý bol pôvodne venovaný Magorovi Jirousovi, a to ešte vtedy netušili, že vlastne Jiří sa volá? Nie, on sa volá Ivan. Ivan Martin Jirous, řečený Magor, že vlastne medzičasom zomrel a vydavateľstvo, ktoré vydalo tú liveku Plastikov, sa rozhodlo, že vydá aj Magorovi labutí písne. Možno to plánovali aj skôr spraviť, ale nakoniec to urobili po jeho smrti. Je to vlastne básnická zbierka Jirousova, ktorú sám autor načítal na mikrofón jednoduchým spôsobom. Na jeden mikrofón nahraté niekde v zákulisí divadla. Je to dosť zvukovo menej kvalitná nahrávka, ale pozoruhodný je hlavne ten jeho autorský prednes a svoje básne tam interpretuje tak, ako ich naozaj sám písal, čiže on najlepšie vie na čo dať dôraz a ľudia, ktorí majú jeho básne radi a vedia dekódovať všetky tie šifry a zložité metafory, tak si určite vychutnajú autorské podanie.